Datogovia patria medzi najchudobnejšie a najzraniteľnejšie pastorálne etnika vo východoafrickom priestore. Toto nilotské etnikum žije roztrúsene v rôznych regiónoch Tanzánie a jeho počet sa odhaduje približne na 90 000. Zároveň patrí medzi najmenšie etnika Tanzánie, ktorá je domovom približne 125 etnických skupín prevažne bantúskeho pôvodu. Podobne ako ďalší východoafrickí nomádi sa Datogovia pod vplyvom národnej ekonomiky štátu zameranej na poľnohospodárstvo postupne pretransformovali zo silného a obávaného etnika na marginálnu skupinu stojacú na okraji spoločnosti. Datogovia sa snažia prežiť a zachovať si svoj tradičný mobilný pastorálny spôsob života. Tanzánska vláda ich označila ako skupinu, s ktorou sa dá ťažko dohodnúť. Len 1% Datogov je gramotných a 5% ovláda svahilčinu, ktorá je popri angličtine oficiálnym jazykom Tanzánie. Polnomadní Datogovia chovajú kravy, kozy a ovce. V dôsledku chorôb, klimatických zmien či nedostatkom pastvín a vody prišli mnohé rodiny o svoje stáda a v snahe prežiť začali pestovať ryžu. Odmietavý prístup k akejkoľvek zmene či adaptácii posúva Datogov do pozície zaostalých a necivilizovaných. Datogovia sa s touto nálepkou naučili existovať. Nútené usádzanie zo strany vlády, klimatické zmeny, preľudnenie, nadmerné spásanie pastvín alebo ich strata v prospech privátnych firiem, medzietnické konflikty so susediacimi poľnohospodármi či pravidelne opakujúce sa obdobia hladu výrazne ovplyvnili mobilný život pastierov Datoga. Sawa sawa, asante sana. Asante. Umejifunza wapi? Nyumbani tu. Nyumbani, lakini hapa ni nyumbani au umezaliwa wapi? Hapa nyumbani kwa baba, lakini hapa. Aha. Baba amefundisha au? Amna. Yani nimejifundisha mimi mwenyewe. Sawa sawa sawa, safi. Mimi mwenyewe tu. Kwanza nilifundisha niko mbugani kabisa. Aha. Aha. Yani roho naona natamana sana nikisikia hata nikilala yani naniletea kwa kiwanja. Unaimba, unapenda. Nezanedbateľnú úlohu v celom procese zohráva i vzdelanie. Nástroj, ktorý by mal Datogov transformovať na usadených farmárov, moderných dobytkárov a lojálnych občanov. Rozšírenosť vzdelania medzi pastorálnymi etnikami stále vo veľkej miere absentuje. Vzdelanie často vyžaduje od nomádov, aby sa usadili a zanechali mobilný spôsob života, ktorý je nezlúčiteľný so západným formálnym vzdelaním. Druhým predpokladom je prezencia detí pastierov, ktorí pasú stádo v cyklických vzoroch v závislosti od dostupnosti pastvín a vody. Rezistencia voči vzdelaniu a odmietavý prístup k akejkoľvek zmene či adaptácii posúva Datogov do pozície zaostalých a necivilizovaných. Datogovia sa s touto nálepkou naučili existovať. Zamietavý postoj voči každej invencii, ktorá nie je kompatibilná s ich životnou filozofiou, predstavuje spôsob sebaobrany marginalizovaného etnika. Model usadlého spôsobu života však predstavuje ohrozenie mobility života dobytkárov a nie je kompatibilný s potrebami pastorálnych etník. Datogovia sa snažia prežiť a uchovať si svoj pastierský spôsob života a k jednotlivým meniacim faktorom pristupujú selektívne. Napriek rôznym reformám a edukačným programom zo strany vlády i mimovládnych organizácií sa doteraz nepodarilo úspešne postihnúť Datogov formálnym vzdelávaním. Vzdelanie západného typu zatiaľ neponúka potrebné zručnosti a vedomosti nevyhnutné pre život pastierov a nedokáže tak konkurovať neformálnemu vzdelaniu, ktoré sa odovzdáva z generácie na generáciu. Nimeshinda. Umeshinda. Hongera. Pole. Na mieste sa ponúka otázka. Je právo na základné vzdelanie dôležité pre člena pastorálnych Datogov? Hoci si pastorálne nomádne etnika najdlhšie uchovávajú svoj pastierský spôsob života,
Skôr či neskôr ich postihne neúprosný proces globalizácie. Kým ich však vláda plne začlení do modernej tanzánskej spoločnosti, naskytá sa možnosť nahliadnúť do ich meniaceho sa tradičného spôsobu života.